A teda, aký je hlavný rozdiel medzi tým, čo dokáže urobiť človek pre svoj nájom a čo dokáže urobiť potom maklér v tej realitnej kancelárii? Ten rozdiel mnohokrát ľudia ako keby úplne nevnímajú a treba si uvedomiť, že v očiach ako keby bežného majiteľa nehnuteľnosti spravidla realitná kancelária je tá, ktorá jediný náskok v podstate, ktorý ako keby pred tým človekom má, je to, že má web, že má marketing, že pracuje na sociálnych sieťach, ale povedal by som, že to je len jeden rozdiel. To znamená, že ak by sme sa bavili o tom, čo je úloha realitnej kancelárie v prapodstate alebo samotného majiteľa, tak tie úlohy sú veľmi podobné. To znamená, on sa snaží v pomerne krátkom čase získať človeka na kontrakt, ktorý mu prinesie určitú viazanosť, určité zisky. Spravidla aj ľudia samotní to robia tak, že využívajú proste silu internetu a tak ďalej. Ale dôležité je to, že to, čo nás ako keby odlišuje, na čo si sa pýtal, je to, že vieme urobiť kvalitnú analýzu v prípade, že človek zvažuje kúpu nájomnej nehnuteľnosti. V prípade, že už ju vlastní, vieme mu dať praktické rady tak, aby za čo najmenej peňazí bolo čo najviac muziky, aby zodvihol tú šancu na proste lepšieho nájomníka, ktorý sa fakt bude v tom byte alebo teda v tej bytovej jednotke cítiť dobre. Takisto vieme pomôcť s vecami, kde spravidla majiteľa nehnuteľnosti nie sú moc precízni a týmto aktivitám sa vyhýbajú a sú to veci súvisiace s prácou s celou tou databázou, preverením napríklad určitej možno bonity klienta alebo rizikového faktúra, prípadne naše interné blacklisty, to sú veľmi zaujímavé veci. Takisto samotné nastavenie nájomnej zmluvy, hej, že ju máme vymakanú, to je veľmi dôležité podľa mňa, že myslíme na mnoho vecí, ktoré môžu ako keby prípadovo nastať a cez to všetko je to ako keby pre obidve strany ustojiteľné, len viac to chráni ako keby samotného majiteľa, ale v konečnom dôsledku aj nájomníka. Takisto lepšia práca s poplatkovou štruktúrou, to znamená, ako nastaviť samotné platby za byt, akým spôsobom ich potom vyúčtovať v prípade, že zmena nájomníka prebieha mimo vyúčtovacieho obdobia a tak ďalej. To je mnoho vecí a samozrejme následne získanie ďalšieho nájomníka, preobsadenie aj v ťažších ako keby obdobiach, pretože tie v roku sú.